Naším cieľom bolo znovu zrodiť kino Osveta a pretvoriť ho na nové kultúrne centrum Osveta. A to sa nám po 9 rokoch podarilo. Slávnostne sme otvorili naše nové kultúrne centrum, ktoré teda nebude mať funkciu iba kina, tak ako to bolo v minulosti, ale z tej kinosály sa stala multifunkčná sála, kde sa môžu organizovať rôzne kultúrno-spoločenské podujatia. Celkový objem nákladov tejto budovy na rekonštrukciu tejto budovy bol 3 milióny eur, z toho 1,5 milióna sme dostali z plánu obnovy a odolnosti na obnovu pamiatkovo chránených a historických budov. Zvyšok bol z rozpočtu mesta, prispel aj fond na podporu umenia, miestna spoločnosť SIAK a Trnavský samosprávny kraj. Máme v Leopoldove rôzne spoločenské organizácie, máme tu aj Klub slovenského folklóru Mestečko, folkloristov, ktorí už sa veľmi tešia, pretože práve pre nich už si to boli pozrieť, veľmi sa im to páčilo, takže nácviky a všetko bude prebiehať tu v malej sále. Máme tu miestnu skupinu hudobnú Mestečanku, takže aj tí tu budú nacvičovať. Už sme sa dohadovali, či to bude možné, takže myslím si, že priestoru na využitie je tu veľa a teda, že to využijú Leopoldovčania.